Lietali ste niekedy v živote? Áno, áno, do Turecka, do Grécka. Čiže nemáte strach z lietania? Nie, nie, nie. Keby som chodila po štátoch, teraz nie. A keby ste mohli teraz niekde letieť lietadlom? Nie, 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 už nie. Už je to rizikové. Už je to rizikové proti tejto choroby kadejakej. Čiže sa bojíte momentálne? Nie, nedá sa ani už veriť. Viete, ako všelijaké havárie a tieto veci, tak už veľmi nie. Vyhliadkový led alebo nejaký led balónom? Teda nie, to už bolo voľakedy a teraz to nie je také. Nie, nie, to bolo voľakedy také. Voľakedy tej generácii starej, tak tedy to bolo, hej. Teraz už nie. Tak ale keby ste bola mladšia o 30 rokov, tak by ste niečo takéto, išla by ste na niečo? Nie, záleží, kto to všetko vyrába. Záleží na tom, ako to spraví. A kde ešte pôjde, kde ho to zajíma. No, tak ináč nie. No, tak. A nejaký adrenalinový zoskop, jumping alebo niečo také? A to mi nie, takéto veci. To je pre mladých, kto to baví. To nie, tak to pre mňa. Bola, keď bolo ináč ako teraz. Teraz to nie. Teraz je ináčšia generácia ako predtým moderná generácia. Čiže keby ste mala o 30 rokov menej, skočila by ste? Išla by ste na nejakú takú atrakciu? Bola, keď ako dievča bolo také letisko, také lietadlo na plachetnici, tak som sa držala, prežila som túto skalu, ale teraz strach nedovolí. To strach nedovolí. Čiže je tam teraz ten strach, že sa bojíte zo všetkého? Strach výšky, strach už nedovolí. Strach na bicykli, strach na aute, tak to nedovolí. A lietali ste niekedy v lietadle alebo na nejakom inom lietaní? Všudy som letecky vlastne bola na dovolenkách za svojho života dvakrát, trikrát, takže tiež nemám veľké skúsenosti. Ale keby ste mohli teraz letieť niekde, leteli by ste? A teraz momentálne asi nie, pretože tá situácia je vo svete celkovo taká, ako je, takže taká, aká je teda, takže teraz momentálne nie, ale inak nemám problém. A čo taký zoskok z padáka alebo led balónom? V žiadnom prípade, ja mám fóbiu z výšok, takže nie. Čiže máte strach z lietania? Z lietania ani nie, ale z výšok viac menej. Z lietania lietadlom, keď hovorím o tom, tak ako by som sa vedel, že nie, nemám. A do vesmíru by ste si zaleteli? A do vesmíru asi nie. Ja už mám dosť rokov na to, to skôr prenechám mladým. Alebo tí, ktorí vôbec majú šancu sa tam dostať. Tak. A strach z vesmíru máte teda z toho letu tam? Strach ani nie, ale myslím, že ja tú šancu už nikdy nebudem mať. A tak nerozmýšľala som o tom. Keby vám to niekto ponúkne ako darček na jubileum, že pôjdete do vesmíru? Do vesmíru. Asi nie. Nie. Odmietla by som. A dôvod? No tak ja neviem. Mala by som možno z toho určité obavy, že nie. Či sa vrátite? Takže nie. Odmietla by som. Lietali ste už niekedy? Veľakrát. A využívate skôr akože lietadlo, alebo ste lieteli vrtuľníkom? Lietadlom, veľakrát. Mhm. A chceli by ste vyskúšať niečo nové, let balónom, alebo nejaký zoskok, alebo niečo také? Tak prečo nie, som otvorená všetkým možnostiam. Čiže nemáte strach z lietania? Nie, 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 určite nie. A išli by ste aj teraz niekde, letecky? Teraz? Ako teraz, teraz? Teraz, teraz. Kľudne. Nebojíte sa chorôb a proste, že tam je taká situácia zhoršená? Nie, nie. Boli sme 2 týždne v zahraničí aj teraz a v poriadku všetko. Nikde sa nič nedialo. A leteli by ste aj do vesmíru? A tak do vesmíru, asi nie. Lebo to je nadlho stiesnený priestor a to mi nerobí dobre. Takže, ale už taký 33-hodinový let mám za sebou. Niečo nové ako zoskok jumpingom? No, jumping nie.
To nie. Je tam strach. Áno, áno. No aj no, strach, aj zdravotný stav už človek asi nemôže v každom veku a v každom stave skákať. A niečo ako padák, zoskok z padáku? To skôr, keby to bolo také nejaké tandemové s nejakým inštruktorom, tak to by šlo. Lietali ste niekedy v lietadle? Áno, a môžem povedať, že to je tiež sranda. A keby ste mohli, využili by ste, alebo chceli by ste ísť na nejakú inú atrakciu, ako nejaký let balónom, alebo zoskok, niečo také adrenalinové? A tak toto radšej nie. Najmä preto, že mám zakázané od lekárov ísť do výšok a neviem, ako by som reagoval. Proste môže sa stať, že by som skolaboval a to jednoducho, na to som ešte mladý, aby som takto odišiel. Ale keby ste mohli, je to vo vašej moci, tak by ste určite na nejakú takúto atrakciu išli. Tak určite by som to skúsil, aj keď, ako vravím, umrieť sa ešte nechystám. Čiže strach z výšok není? Není, no len, ako hovorím, lekári zakázali a môže to byť nebezpečné. Tak predsa len tí lekári vedia, čo zakážu a prečo to zakážu. Tak keď sme už teda o tom zdraví hovorili, tak to môže byť nebezpečné. A nech si to každý zváži sám, akože takéto riziká. Ale hlavne akože hazardovať so zdravím, to zase veľmi netreba. Letela ste niekedy vo svojom živote? V živote nie. A dôvod, že sa bojíte, alebo že ste na to nemali peniaze? Nemala som kde ani peniaze, ale ani kde, lebo moje deti sa všetko okrem túto v okrese Žarnovica a takže. Nepotrebujem. A jedna dcera je v Bratislave a tam chodím do roka 2-3 razy. Som tam aj týždeň, aj dva a tak. To je všetko. No, keby ste bola mladšia o takých 30 rokov a máte možnosť ísť lietať, čo by ste zobrali? Padák, alebo by ste išli do balónu, alebo lietadlom niekde na dovolenku? Tak lietadlom na dovolenku. A tak. A to je všetko. Už mi dajte pokoj.